Takže nazdar, vítam vás Vlado pri ďalšom tutoriále BB Flashback Pro 4.1. Tento program je na zachytávanie na zachytávanie videa z webkamery. Je to pirátska verzia, takže musím povedať, že ak sa ti ľúbi tento program, tak si ho choď kúpiť, zaplať za originál verziu a nie pirátsku. Takže asi tak. Keď ho chceš, tak si ho môžeš stiahnuť z linku, ktorý som postoval pod videom, pod môjim videom. Keď si ho stiahneš, klikneš na ten spakovaný súbor, ktorý si stiahol, klikneš na to pravým tlačítkom Extract Files. Yes. Otvoríš, nájdeš tento súbor s názvom BBFL BK4. Otvoríš, áno, yes. Chvíľku počkáš. Tarada. Ja už som si to nainštaloval, takže už to nebudem robiť druhýkrát, ale pre tých, čo to nemajú, tak len klikneš next. Chcel by som len dodať, že si musíš zapamätať, kde ho budeš inštalovať, lebo neskôr musíš nájsť cestu, kde je nainštalovaný a skopírovať tam crack. Ja to nebudem inštalovať, ani mi to nejde, lebo som to už predtým spravil. Ty len klikneš next a tým pádom ho nainštaluješ. V tom súbore, ktorý si stiahol, je zložka pod menom crack, otvoríš, klikneš na súbor s názvom CC3260MT, klikneš na to pravým tlačítkom, copy. No a teraz si musíš nájsť ten súbor tam, kde si ho nainštaloval. Ja viem, že som si ho nainštaloval do C, Programs a BB Flashback. No ale ty ho môžeš mať kľudne v Program Files a tam zložku z BB Flashback. No ale ako som už povedal predtým, ja ho mám Programs, otvorím si program, ty si otvoríš zložku tam, kde si ho nainštaloval, ja to mám BB Flashback. Klikneš na voľnú plochu pravým tlačítkom, dáš paste. To znamená, že vložíš ten crack, čo si predtým kopíroval. Ja nemusím to tam vkladať, lebo som to už spravil predtým, ale ty len ako náhle klikneš na to pravým tlačítkom, tak len klikneš na toto replace the file in the destination. Tým pádom replace the file in the destination. Ty len na to klikneš replace the file. Ďalej, čo musíš spraviť, musíš ísť naspäť do tej zložky, ktorú si stiahol, a tam by mala byť zložka seriál. Otvoríš si ten seriál. A vidíš toto dlhé musíš skopírovať. Kurník šopa, dobre. Kde to je? Celý ten dlhý link musíš skopírovať, odtade to sa začína. Takže klikneš na to pravým tlačítkom, skopírovať. Teraz si ho môžeš zavrieť. Ďalej ideš naspäť do tej zložky, kde si to nainštaloval. V mojom prípade je to v programoch. No. A otvoríš si ten súbor, ktorý si predtým nainštaloval. Nie Flashback Player, ale Recorder. Toto. Ja ho otvárať nebudem, ale ty keď si ho otvoríš, tak sa ti zobrazí zložka, jedno okienko s možnosťou, či ho chceš registrovať online, alebo to chceš vyskúšať na 30 dní, vyskúšať trial. A potom je tam ďalšia možnosť, trošku nižšie, spodná možnosť taká menšími indexovými písmenami napísaná, že registrovať, jasné. No a klikneš na to registrovať a ďalej tam máš dve voľné políčka. Jedno políčko je na zadanie username a druhé políčko je na zadanie key a na zadanie passwordu. Do username môžeš napísať čokoľvek, čo chceš, to je jedno, nezáleží na tom. A do key musíš vložiť ten kód, ktorý sme predtým kopírovali. Vložíš ho tak, že klikneš pravým tlačítkom na to voľné biele miesto a dáš paste. Potom len klikneš OK alebo Finish alebo Register, neviem aká možnosť. No a to je všetko. Mal by ti ísť.
Mal by si mať celú verziu. Teda, to je, ďakujem.